ešte chvíľočku. A je to tam. A už to tam nie je. Teraz komentuješ nejaký futbalový zápas. Alebo čo? Ale víš, taký ten neutrálny tom. A je to tam. Nie, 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 nie. A už to tam nie je. Vlado komentoval vlastnú myšlienku v hlave. A je to tam. A už to tam nie je. Že je to tam, bolo prekvapivé, ale aj prekvapivo rýchlo to odišlo. Bo niekedy sa zdrží, ale býva to sem tam. Život je rýchly. Jani, kto začne? Pani Zuzka. Ďakujem pekne.